Takže ahoj, ahoj. Konečne som si našla čas na videoblog, ktorý som vám slúbila. Prišlo mi naozaj strašne veľa otázok od vás, tak som sa rozhodla, že si to rozdelím na 3 časti, aspoň minimálne. A prvou časťou, ktorou začnem, by bola modeling plus LA. Takže začíname otázkou číslo 1. Tých otázok mám strašne veľa, tu som si ich rozpísala 14, tak ideme na to. Ako si začal s modelingom, aká agentúra ťa zastupuje, fotenie, prvý book a tak ďalej. Takže s modelingom som začala v 15 rokoch, venujem sa tomu už takmer vyše 10 rokov. Začala som tak, že ja som kedysi vlastne tancovala a mňa vtedy oslovila jedna agentúra Eskimo, ktorá sídlila vtedy ešte v Bratislave a oslovila ma s tým, že či by som sa nechcela venovať modelingu a poslali ma do Japonska. To bola moja úplne prvá cesta. No a modeling je naozaj ťažký a som nevedela, ani v živote som sa tomu nejako veľmi nechcela venovať, ale spoznávala som nové krajiny a samozrejme, že toto ma veľmi lákalo, pretože inak by som sa do týchto krajín asi nikdy nedostala. Ako si sa dostala do LA, je vaša ďalšia otázka, veľmi často kladená. Oslovila ma americká agentúra, ktorá oslovila samozrejme moju materskú agentúru Eskimo, ktorá teraz spolupracuje aj s Bohemia Models. Materskú agentúru mám, ale spolupracujem na Slovensku už aj v Čechách, aj s veľa inými agentúrami. Volá sa to, že freelance. Čiže nie som viazaná so žiadnou agentúrou, ale do americkej agentúry som sa dostala cez Eskimo. Koľko stojí letenka, ako to funguje? Tak letenka do Ameriky, konkrétne do LA, stojí okolo $1000. Advancuje mi ju agentúra, čo znamená, že americká agentúra, čo znamená, že najprv mi ju oni zaplatia a ja im to potom mojimi prácami, keď sa tam dostavím, splatím, čo mi odčítajú z môjho dlhu. Víza americké je naozaj ťažké dostať. Mne trvalo ich dostať pol roka, čo ešte veľa kamarátiek mi hovorí, že to bola rýchlovka. Veľa babám, modelkám sa stalo, že im aj zamietli tie víza. Potrebujete mať sponzora, čo znamená, že musíte mať sponzorskú agentúru v Hollywoode alebo v LA, ktorá vás bude zastupovať a celý ten proces robili oni. Ja som potrebovala na to hlavne moje práce, doposiaľ som im ukázala z časopisov, všetko, čo som fotila v novinách, kde som sa čím viac materiálov, tým lepšie. Životopis som potrebovala poslať, odporúčania od klientov. No bolo toho strašne veľa a trvalo to fakt pol roka, ale tie víza som nakoniec dostala, takže som strašne šťastná. Chcela by si bývať v LA, kedy pôjdeš naspäť. V LA sa mi naozaj veľmi páči. Ľudia, ktorí sledujú náš blog, vedia, že LA milujem. Naspäť sa plánujem vrátiť do mesiaca. Chcem ešte chvíľku pobudnúť u nás na Slovensku, keďže aj tu mám pracovné ponuky. Chcem byť aj s rodinou, aj s priateľom, aj s psíkom. Takže v LA, neviem, či by som tam chcela bývať, ale stačí mi, keď takto cestujem, že LA, Slovensko, to je úplne výborné. Čo hovoríš na to, že modelkou môže byť každá v dnešnej dobe, Photoshop a tak ďalej? No ja si myslím, že keď som ja začínala, tak to bolo naozaj trošku iné, keďže vtedy nefungovala moc tak počítače a celkovo tá elektronika nebola až taká vyspelá. Takže fotilo sa na polaroidy staré, neexistoval Photoshop, takže to dievča muselo byť naozaj pekné. No, čo na to hovorím, že už teraz modelka môže byť každá. Podľa mňa stále nemôže byť modelka úplne každá, pretože na modeling potrebuje baba naozaj silnú osobnosť. Nedokáže to robiť úplne každá baba. Musíte si uvedomiť, že tá baba naozaj cestuje a je v podstate stále sama. A nie každá baba to zvládne. Takže ja si stále ešte nemyslím, že modelkou môže byť úplne každá, aj keď ten Photoshop a všetko vie urobiť naozaj divy a ja sa s tým až tak moc nestotožňujem. Odkedy si na vysokých opätkoch prvá chôdza, tak myslím, že to bolo niekedy v tých 15 rokoch. Si nespomínam, že by som mala nejaké veľké problémy s chôdzou na vysokých opätkoch, ani to, že by som sa to musela nejako veľmi učiť. Išlo to tak skôr prirodzene, takže nemala som s tým nejaký veľký problém a vysoké topánky milujem, ako viete, takže ja som úplný blázon do nich.
Modeling počas školy, ako to bolo, čo si vyštudovala. Tak s modelingom som začala ešte, keď som bola na základnej škole v 9. ročníku. Neskôr som išla na gymnázium a pretože som mala veľmi dobré známky, tak som samozrejme chcela pokračovať aj s vysokou školou a gymnázium bola pre mňa vtedy najlepšia voľba. So školou a modeling to bolo naozaj veľmi náročné. Vracela som sa domov hlavne kvôli škole. Po 2 rokoch z gymnázia nášho som prestúpila na súkromné gymnázium do Bratislavy, keďže už u nás mi nedovolili cestovať. Bolo to veľmi ťažké, ako musím povedať, že naozaj veľmi ťažké so školou. Zmaturovala som a rozhodla som sa, že na vysokú školu nepôjdem teraz, pretože chcem ešte využiť proste ten čas, kedy cestujem a do školy môžem ísť úplne hocikedy. V dnešnej dobe študujú aj ženy v 30-ke, takže ja v tom nevidím žiadny problém. Priateľ, žiarli, ako ste dlho spolu, deti a tak ďalej. Takže s priateľom sme spolu už 10 rokov, úplne neuveriteľné. Priateľ nežiarli, veľmi ma podporuje, je naozaj tolerantný a deti spolu plánujeme, ale až v nedohľadnej dobe. Určite nie v blízkej budúcnosti. Ako funguje modeling, ako sa dozvedáš o castingoch, takže samozrejme o castingoch mi dáva vedieť moja agentúra v krajine, v ktorej sa nachádzam. Oni ma posielajú, oni majú tie kontakty, takže samozrejme, že nie som tam sama, nechodím ja sama klopať ľuďom na dvere, takže to všetko má na starosti agentúra. Keď si začínala, aké jazyky a ako dobre si vedela po anglicky, ako musí dobre vedieť modelka, aby bola úspešná v LA, tak ja si myslím, že na to, aby bola úspešná v LA, musí vedieť dievča dobre po anglicky, pretože v LA sa stretávate s klientami a oni sa s vami chcú rozprávať, takže to mne veľmi vyhovuje, pretože tam môžete ukázať proste svoju charizmu, čo je vo vás a nezastupuje vás nejaký manažer ako v Ázii, proste, ktorý o vás môže nahovoriť klientom úplne blbosti. Takže tu ste sami za seba a tá angličtina je naozaj dôležitá a keď som začínala s modelingom, nerozprávala som vôbec po anglicky. Naučila som sa to počas cestovania a to je tak najlepšie. Keď ste hodina do vody, tak už musíte plávať. Ako dlho si sa jazyk učila? No učím sa ho, musím povedať, že učím sa ho doteraz, stále je čo zlepšovať, takže doteraz angličtina je podľa mňa veľmi jednoduchá, takže nie je to až také náročné. Či som z tých vysokých topánok ešte nespadla. Toto otázka bola naozaj sympatická. No, spadla som samozrejme veľakrát, ale vždy to bolo v norme. Nikdy som si nejako veľmi neublížila, takže a väčšinou to bolo, keď som zakopla. A posledná otázka. Premýšľala si nad tým, čo by si robila, keby si nebola modelka, tak ja by som sa venovala tancu, pretože tým som začínala a to ma veľmi bavilo, takže tomu by som sa určite venovala aj naďalej a určite by som išla na vysokú školu a možno by som pracovala aj v oblasti médií a televízie, pretože tieto veci ma vždy lákali. Takže toto je prvá časť a dúfam, že tie otázky, to video má už aj veľa minút, takže s ďalším videom sa ozvem neskôr. Čau!